Milé dámy, milí páni, toto je upotávka na ďalší náš seminár z cyklu Sledovanie so svetlom. Budeme si hovoriť o 9. malom tríklave koliedo, vládca znamenia raka vo svarogovom kruhu kon rezonancie, dažbo vládca znamenia svine v perunovom kruhu kon zmeny a vinič vládca znamenia panny vo svetoviedovom kruhu kon karmy. Je to obrovský prínos pre človeka, aby vedel naozaj s ním spôsobom sa prispôsobiť zmenám na zemi, zvlášť keď proste sa otvára jesennou rovnodennosťou nový perúnov kruh strednej hrubohmotnosti, končí svinka, začína myšička, súčasne v hrubej hrubohmotnosti samozrejme končí panna, začína váha a je to obrovský predel medzi teplými farbami v hrubej hrubohmotnosti, posledná teplá farba olivovo-zelená a po jesennej rovnosti váha prvá zelená farba, farba studená. Tento prechod je proste trikrát do roka počas zimy a sú to tri chrípkové dlhodobé obdobia, takže možno čakať, že špekulanti s vakcínami opäť budú rozdávať včeličky, takže treba sa na to pripraviť tým, že pijeme lipový čajík, uvedomíme si, že naša karma je viditeľná aj v hrubom čreve, ktoré ovláda vlastne vyžarovanie panny, alebo inak povedané hypotalamus riadi vlastne črevný systém olivovo-zelenou farbičkou a keď sa snažíme to, čo cítime, hľadať spôsob, ako to uskutočniť, no tak žiadne toxíny sa nám tam neusadzujú a tie, ktoré sa usadili, utekajú odtiaľ. No a samozrejme, proste hrubé črevo, čo sa týka imunitného systému, plní svoju úlohu, tenké črevo, čo sa týka dodávky minerálov, vitamínov v presnom množstve, ktoré potrebujeme, pomáha nám, nakoľko riadiaci proces vegetatívneho mozgu, čreva vyzerajú ako mozog, majú obrovské množstvo nervových buniek, viac ako v samotnom hornom mozgu, takže tento vegetatívny mozog absolútne zabezpečuje, aby bez toho, či to chceme alebo nechceme, na našom organizme sa dialo to, čo si zaslúžime. Práve preto treba zvýšenú pozornosť tomu venovať, zvlášť naladenie, o ktorom nám koliedo hovorí, byť prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou je dôležitejšie ako kedykoľvek inokedy získať moc sám nad sebou a svojim osudom je u človeka naozaj nesmierne alebo nesmierne dôležité. Odporúčame, budeme to o tom podrobne hovoriť, rakitníkový olejček prepojený vlastne s týmto vyžarovaním raka a kto naozaj chce veľmi vážnym spôsobom sa týmito olejčekmi, novým slovenským olejkárstvom zaoberať, odporúčame všetky tri olejčeky vlastne celého triglavu. Čiže nie len rakitníkovi, ktorý proste bol na tú človeka na zemi daný na to, aby vlastne všetky živiny, ktoré potrebuje, základné živiny obsahuje, aby pomocou nich získal vyššiu obrannú schopnosť, zosilnil imunitu. K tomu malinový olejček alebo olejček tých malinkých jadierok malinky je olejček ženského svetloboga, aby duchovná plodivosť na zemi konečne naozaj patrične zažiarila a do toho vlastne kon zmení v znamení svinka
a rezonančne súzvučným s makadamiovým olejom znovu vybudovať cesty ku svetlu zborený most, ktorý tvorili kedysi ženy, kňažky čistoty opäť obnoviť, a tento olejček je úchvatný, aby naozaj tieto cesty boli obnovené a prichádzali vlastne po nich pomoci do nášho dennodenného života. Je to nesmierne množstvo, čo si budeme preberať. Samozrejme, budeme hovoriť o medovožutej čakre, fialovom meridiáne, orgánovom systéme, vlastne vegetatívneho mozgu, črevnom systéme, budeme si hovoriť o bachových kvetinkách, budeme si hovoriť o našich náramkoch, ktoré dodávajú ako cievka krvi, ktorá v kolmici prúdi obrovské množstvo pomoci priamo do vyžarovania krvi, ale samozrejme je to pomôcka, ktorú treba, aby sa človek oprel ako o paličku, keď má chorú nožičku, aby mu vyzdravala. Takže aj tu je duchovná poistka. Človek v pokore otvorený tieto vyžarovania príjma ku svojej úlohe byť prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou, čo je samozrejme cieľ našich seminárikov, scelovania so svetlom, preto sme tento cyklus aj tak nazvali. Takže opakujem ešte raz, srdečne vás pozývame na ďalší náš seminár z cyklu Scelovanie so svetlom, seminárik o 9. malom Triglave, vládcov znamení Panna, Viničko, Karmi, svetoviedovom kruhu, Dažbo, a Svinka v Perúnovom kruhu, Kon zmeny a Koliedo, vlastne Rak v Svarogovom kruhu, Kon rezonancie. Seminárik bude samozrejme v stredu 11. septembra o 17. hodine. Tešíme sa na vás. Dovidenia, do počutia.